Čaute, ja som Fifo a toto je môj brat. Matres. Ako sa máš? Mám sa dobre, boli rukáre, brat. Prečo? Boli včerajšej cigánskej férovke, traja na jedného. Dúfam, že som tomu negrovi dolámal, no. Viacerí. Nie som rasist. Predám Vorvania, kto kúpi? Ja by som ho nekúpal opotrebovaný. Pozor, okej. Už raz vyhnil lobou. Schlpili sa tieži. Schlpili sa mieši. My sa tu asi tak pol hodinu na to neotázali. Ja budem indická kráľovna. Vorvan, like. 1 plus 1 rovná sa 69. Viem, matika mi ide. Matres ma trajem zistil, prečo ide aj na YouTube, aj na Facebook. Bude tam vidieť asi 3 milióny ľudí, ktorí nás každý deň navštevujú a lajkujú na stránky. Dobre, snívam sa mi. Tak keď sa pripájame na... Teraz spravím reklamu kamarátovi. Ak by si potrebovali niečo od Razera. On sa ešte aj lovko, kde je platinum. Verice tu behajú. Tak by si mohol robiť výstrih. A kozy neprirobiť. Ešte ani jedno to video som nevidel. Až na tej blogy, čo si mi teraz ukazoval. Nie, že by som ich videl všetky, ale... Je už príliš veľa na to by videl všetky. Kámo, ja mám riadny storomoskop. Koľko máš tých ježov? Veľa. Ja sa netreba báť. Ale bojte sa. To za nami niečo vie. Tu, na môj prstom. A čo si? René. Dáš si varené. Ale keď som spravil octovú výfonku. A čo, daj s tým, fajna. Potom som sa z nej dobiercal. Včera bol taký ožratý. Alebo pekne nazvané spoločensky unavený. Lebo on nepil, on degustoval vo väčších množstvách. Kreš, no, to je kamarát, víš, pravý frajer. Mohol by si oholiť fúzy, aj tie, čo má nad očami. Čo ma omal piny ešte neobočí. Kurva, komár. To je ako komár. Si z teba inteligenciu. To. Ukáž, Dudy. Tak vám to pustím. Ukáž, Dudy. Tak ste to videli. Otvoríme rugbyho. Pravý kamoš. On je faker. Boha, jak som si leknul. What? Hell. Dobre, toto bol Matres. A toto zasa. Fifo. Tak moc vám prajeme. Ak sa vám páčilo, zdieľajte, lajkujte, komentujte, dávajte návrhy, prípadne vaše komenty, ktoré čo sa vám páčilo, nepáčilo. Výška komenu o rýchlosť vetra. Like. To bol. Matres. Oh, no to spomajte.